Takže guys, v dnešnom videu vám oznamujem, že halloweenský špeciál nebude, lebo neviem prečo, ale Airplays zmazali z Plants Zombie halloweenský balík. Vidíte, že tu sú tieto dva, aj tento, ale tu za týmto ešte za 300 tisíc jeden. A ja som si na to našporil a chcel som na tento, na Halloween, dokopy na tento deň, som chcel natočiť, jak to otváram a nechápem, prečo ten balík zmazali. Však presne v ten deň, kedy Halloween ho zmažú, tak to ako... môžete poďakovať Airplays, že dneska špeciál halloweenský nebude, tak možno na budúci rok, no. Tak sa s túto správou lúčim a bohužiaľ, čuste.